Počkaj, Janko, počkaj ešte, fotím. A toto sú, ne? OK. Ein Moment, bitte. Noch einmal, ja. Super. Danke. Keď urobí dva, Danke. uvidíme, či to No dobre. tak zajtra prídu Slováky. To je také, že budete bodovať, vložňame, a potom aj ja prídem. Však samozrejme, budeme to normálne obodujeme. Podľa mňa má okolo 185 bodov, 187. Nie len. Trošku nemá hĺbky. Na výsadách niečo chytí, perlovanie má pekné konce, má pekne vybialené. Na výsadách niečo chytí. Trošku má rúže malé. Nebude mať viac ako nejakých 20 na 22. Ani toľko možno. Ja som mu nechytal. To bude mať Okolo 23 bude. Myslíš, že? Ja som chytaný sa zdá, že sú relatívne menšie ako. Asta poostava mine. Mit? Ja tu iba ja nemám, nemám učeská vlasy tam. Eén taak. Dobre, chlapci. Eén taak weg. Som spokojný, že máme to za sebou. Ale v tomto počasí si nebol celkom istý, že či sa nám niečo podarí. Si mohol robiť večera, aby už mám majcu na vlasy. Tak včera, keď bol stretol toho osmoráka väčšného, čo tam bol taký 6-ročný jeden osmorák, ty kokso. Super. Ja viem, len tým sa rozhodol, že chce strieľať, tak je len už sa pozval na nás, že ešte veľké voda. To som nebol ešte robiť. Wenig is geschossen. Diesen brauchen wir nicht kennen. Taký väčšiný osmorák, vieš, taký vybialené konce, očníky tak vytočené, pekný. No, pekne sme im urobili výrad, ne? Dat wird es niet meer geben, weil je niet meer was reden. Die koosje dit uit. Aj, ty môj kamarát. ist Oni nesejú. unterdrücklich sind 2 Jahre, der haben 3.500, sondern nach 5 verschwendet. No vieš, ja som si také dostal nekapal. Zase, vieš, dobre, že... Das steht beim Dreitopf. Ja, Und fertig. spolu prežili.